Hodová nálada dýchala v Topolčanoch na každom kroku. Trojdňová séria podujatí bola rozdelená do niekoľkých celkov. Išlo o 18. ročník hodových slávností. Primátor ich prirovnal k dospelosti. Dá sa povedať, keď človek sa dožije 18 rokov, že stáva sa už dospelým, a keď sa dožije nejaké podujatie 18. ročníka, tak už sa dá tiež hovoriť o dospelosti, o vyzretosti, a myslím si, že topolčianske hody také sú. Samozrejme, pre nás ako pre organizátorov to zorganizovať a kvalitne pripraviť každý ročník je veľmi náročné. Či nám ide počasie a ako program privítajú občania Topolčian a návštevníci mesta Topolčany. Vyvrcholením bola nedeľa, kedy sa na námestí zišli tisícky obyvateľov a návštevníkov. Hlavného programu sa zúčastnili aj dve mladé umelkyne z Poľska a rozprúdili poriadnu náladu. Oslava sa niesla aj v športovom duchu, veď v tomto roku si pripomenul 100-ročnicu aj tamojší futbalový klub. Nežilo to len na pódiu, k hodom patria aj ľudoví umelci. Veľmi vydarené podujatie, ktoré už poriadame 4. rok v rámci Topolčianskych hodov, je Deň ľudových remesiel a boli sme nadšení tým, že prišlo 35 remeselníkov, to tu ešte toľko nebolo, najviac sme mali 24 a proste vystavovali svoje ľudovo-umelecké diela, rôzne rezbárske práce. Bola tu skupina, ktorá predvádzala tkanie lanových látok. Hodov sa zúčastnili aj niektorí zástupcovia družobných miest. Jestem po raz drugi w Topolczanach. Bardzo się cieszę z tego zaproszenia, że mogłem być na Osemniastych dniach. Som druhýkrát v Topolčanoch, veľmi sa mi páči. Je tu u nás dobre postarané. Som primátorom mesta Rybník, ktoré sa nachádza neďaleko Krakova a Katovíc. Naše kontakty s Topolčanmi sú spojené najmä so športom. Bardzo mocny akcent kładziemy na sport. Tell him that the sun and moon rise in his eyes. Reach out to him and whisper. Send words so soft and sweet, and hold him close to feel his heartbeat. Love and what will catch you give yourself. Jászberényben is van egy ilyen fajta rendezvény. Som tu prvýkrát, s Topolčanmi sme už niekoľko rokov partnerské mesto. Je tu na námestí veľmi veľa ľudí, tá súdržnosť sa mi páči. U nás v Jászbereň oslavujeme tiež hody, no takýto program nemáme. Zámer organizátorov sa splnil, spokojnosť návštevníkov hovorí za všetko. Ja som spokojná. Počúvam dobre. Páči sa nám veľmi. Výborné. Jasné, na kolotočok super. Na kolotočok. Všetko sa mi páčilo. Boli sme už na kolotočoch a ideme ešte jedenkrát. Dobrý program. Nemohlo vlastne ľudových pesničiek byť. A boli aj tie len na inom mieste centra. Pri programe sa myslelo na všetky vekové kategórie. Ja dnes si ma nahneval. Nechcel som ťa nahnevať. No, už aj tak si splnila všetko. Záver programu patril skupine ABBA Stars zo susedných Čiech so svetoznámymi hitmi.